V hlavných úlohách v slovenskom znení Barbora Chlebcová, Peter Krajčovič, Milan Bahul, Daniela Kufelová, Miroslav Trnavský, Linda Zemánková, Přemysl Boublík, Lenka Debnárová, Lukáš Farlajs, Romana Orlícká a iní. Láska na druhý pokus. Ako môžeš byť taký chutný, čo? Ja by som ťa zjedla. Aspoň ťa poštípem. A sem ťa kusnem. Si môj poklad. Si môj bubáčik, ne? Zejnep, vezmi mi ho, inak ho spapám. Pani Mukaddes mi krásne pobalila všetky moje veci a dala mi ich pred dvere. Zejnep, nepoznáš mamu? Prestaň. Jasné, že poznám, ale nemôžem povedať, že by sa ma to nedotklo. Dobre teda. Prinesiem ti ich všetky naspäť. Selín, neskôr si ich Nie, prinesiem. Zejnep. Tie veci ti sem prinesiem hneď teraz. A basta. Selín, ja... No čo je, miláčik? Čo? Ha? Už sa ti skončila rozprávka? Poď, zapneme televízor. No poď. Moje zlatko. Kde si, kamarát? Tak kde si? Pármete. Čo je? Čo máte? Snažíme sa s ním spojiť, ale nejde to. Veď odišiel o druhé.